Počuli ste už o flippingu v Dubaji? Znie to jednoducho. Kúpite, zaplatíte časť a predáte za vyššiu cenu. Ale je to naozaj také jednoduché? Áno, v Dubaji sa nájdú agenti, ktorí hovoria investorom, že ak si kúpite túto nehnuteľnosť, zaplatíte 10, 20 alebo 30 oni vám ju potom predajú so ziskom, nepotrebujete vlastne ani celú hotovosť. Stáva sa to pomerne často a našu kanceláriu kontaktujú ľudia, ktorí si takúto nehnuteľnosť kúpili a teraz hľadajú pomoc. Prvá otázka, na ktorú by ste sa mali pýtať takýchto agentov, predtým ako sa rozhodnete takúto nehnuteľnosť kúpiť, ako to plánuje daný agent spraviť? Majú oddelenie pre sekundárny predaj? Aké majú s tým reálne skúsenosti? Pýtajte si na ukážku reálne prípadové štúdie úspešných predajov s týmto developerom a podobnou nehnuteľnosťou. Nenechajte sa zlákať prázdnymi sľubmi a konajte s chladnou hlavou. Uistite sa, že kladete správne otázky a spolupracujete so skúsenými odborníkmi. Buďte